Zdravím vás, milí poslucháči a diváci podcastu Na jednej lodi. Opäť by som vás veľmi rád privítal pri ďalšej časti nášho podcastu. Som tu ja, Tomáš, a dnes tu je so mnou aj môj spolumoderátor, ako vždy, Tomáš Kolažík. Tomáš, ahoj, vítam ťa. Ahoj, zdravím také naše diváky, naše příznivce tohoto podcastu Na jednej lodi. Věřím, že i tento díl bude pro vás zajímavý, protože jak jsme se bavili v minulých dílech, jsme se bavili nejenom o teorii, ale bavili jsme se také o praxi. A dnes tady budeme mít hosta na slovo vzatého přímo z Dunajské plavby. Ale poprosím Tomáš, jestli by nám hosta představil. Určite predstavím, veľmi rád. Dnes sme si pozvali do tejto časti podcastu hostia, ktorý jednak pracuje na lodi, jednak pracuje ako, povedzme, HR manažer pre maďarských hovoriacich uchádzačov o prácu a už sa nejaký ten piatok pohybuje v lodnej doprave. Okrem toho, že to je sympatický, príjemný, slušný, dobrý človek a tak ďalej, tak už sa aj čiastočne orientuje v tej lodnej doprave. Tak preto moje pozvanie išlo práve tomuto hostovi. No a ten host je Jožko Pauer. Jožko, ahoj, vítam ťa tu medzi nami. Ahojte, dobrý deň každému. Som Jozef Pauer, som prišiel z Komárna. Som veľmi rád, že si teda prišiel, že si prijal pozvanie do tohoto podcastu. Hoď sa do úplnej pohody, vôbec o nič nejde. No a jak som ti spomínal, chcel by som túto časť začať tým, že by si nám povedal takú časovú líniu, že od malička, ako si vyrastal, kde si vyrastal, akými školami si prešiel, akými prácami si prešiel, až do súčasnosti. A ide mi hlavne o ten bod, že kedy, v akom momente si sa dozvedel o lodnej doprave. A potom, že kedy, v akom momente si sa rozhodol zmeniť prácu, nepracovať už tam, kde si pracoval predtým a ísť pracovať na loď. Tak skús teraz začať, prosím ťa, že také tvoje CVčko, životopis v skratke, ale máš času koľko chceš, že kde teda si vyrastal, ako si vyrastal, o rodine volačo, škola a tak ďalej a teda po tento bod, kedy si sa dostal k tej lodnej doprave. Tak skús to nejak zhrnúť. Tak ahojte, vítam vás všetkých. Ja som Jožko Pauer, prichádzam sa z Komárna, tam som sa vyrastol. Do základnej školy som chodil tam. Potom začas som išiel do strednej do Maďarska. Tam som skončil gymnázium. Odtiaľ som išiel hneď na výšku, odbor informatik. Ale nejako mi to nepasovalo sedieť pred počítačom celý deň, takže som hľadal stále iné príležitosti. Pracoval som v zahraničí, v Anglicku, v Severnom Írsku. Potom som išiel na kamión, tam som jazdil roky vo Francúzsku. Akože, jak som spomínal, som z Komárna, tak už od malička ma ťahalo nejako na ten Dunaj, aby som mohol ísť pracovať. My sme mali tam suseda, Ujo Joži sa volal a on mi stále hovoril, že chalan, prečo neideš na ten Dunaj vyskúšať, že aká je tam práca. A to som počúval veľakrát. Mal som aj viac kamarátov, ktorí mi to hovorili, že na lodi je super práca, dobre platená a tak ďalej, ale ja som išiel stále za svojou hlavou, takže keď som skončil na kamióne, tak som išiel na recepciu pracovať a pritom sme mali ešte aj autopožičovňu. Nakoniec zase jeden môj kamoš ma nejako chcel na ten loď dostať, tak sme sa o tom začali baviť pred tuším 3 rokmi, že aj by som tam išiel, lebo bol som doma, pracoval som doma, ale takto, že som mal 2 práce, som bol furt v robote. Takže ma oslovilo hlavne to, že keď odrobím 2 alebo 3 týždne, tak takisto môžem byť doma 2 alebo 3 týždne. To je super aktívny čas, čo môžem byť s rodinkou. Tak hlavne kvôli tomuto som sa do toho dal. Neľutujem to, super. A akurát ten začiatok bol taký ťažký, povedzme, lebo akurát sa zmenili všetky tie dokumenty a tak ďalej, čo trebalo vybavovať na ten loď. Tak tí moji kamaráti, čo to spravili čo ja 10 rokov dozadu, tak oni nevedeli tie nové smernice, čo vydáva Európska únia. A veľa som za tým išiel, že ako vlastne vybaviť lodnú knižku. Už tam bola taká výzva,
Asi týždeň som telefonoval a tak ďalej, kým som sa dozvedel, že ako to vlastne funguje. Že ponovom treba urobiť základný bezpečnostný výcvik, aby som získal lodnú knižku, potom odborného lekára nájsť, čo vtedy boli asi len dvaja na celom území Slovenska, v Bratislave a našťastie v Komárne, čo akože Komárn tam na každom rohu je lodník, takže to asi z toho vyplýva. Tak som ešte predtým kontaktoval aj Tomáša v TMLG. Som dostal na neho kontakt od jedného kamaráta. On hovoril, že práca je, len treba vybavovať lodnú knižku. Tak som za tým išiel a asi prvý kurz, čo bolo na Slovensku, som sa hneď prihlásil a aj mi vydali prvú lodnú knižku, tú celoeurópsku na Slovensku. Ty si mal úplne prvú knižku vydanú na Slovensku? 0,1 alebo nieko takto to začína. Dobre, super. Lebo hneď po kurze som išiel hneď na dopravný úrad a hneď mi to tam urobili, takže super to bolo. No tak to budeš mať do budúcna možno ako nejaký... Relikviu. No, zberateľský kúsok, že úplne prvé vydanie európskej lodnej knižky na Slovensku. To si potom odlož, no, zaujímavé. No a aj tam pozerali, aj pani Schindlerová a tak ďalej, vieš, že išli ukazovať, že to je takto vyzerá tá nová knižka a tak ďalej, takže to bolo super. Keď sme už pri tom, myslím, že koncom februára prišla správa z dopravného úradu o tom, že už bude aj dopravný úrad zapísaný v tej európskej databáze, v tom ECDB, čo sme sa o tom bavili. To znamená, že už všetky aj tie knižky, čo si mal ty vydanú prvú a čo boli odvtedy vydané desiatky, stovky tých knižiek, tak sa budú postupne zapisovať do tejto európskej centrálnej databázy. A teraz nebudú asi mesiac a pol vydávať žiadne knižky ani patenty, lebo prechádzajú na túto európsku databázu, čo je super správa. To len taká vsúka na margo toho, čo si teraz povedal, že si mal vydanú prvú knižku. A tak už aj bude fungovať ten QR kód, čo tam máme? Áno, to je super, lebo ináč tam není ten od doktora ten papier, vieš. No, není tam nič. Keď si to naskenuje policajná kontrola, tak nevidí nič. Ani fotku, ani nič. Ani hodnosť, nič. A boli s tým celkom problémy. Tak našťastie už všetky okolité štáty sú tam registrovaní, tak našťastie teda už aj my tam sme. Možno už aj v tom čase, keď tento podcast bude vonku, tak už tam aj budeme. Ale teraz sa to akorát rieši. Dobre, takže skončil si teda pri tom, že si urobil vtedy, jak to bolo možné hneď. Áno, na prvý kurz. ZBV, základný bezpečnostný výcvik. Urobil si knižku a potom čo? V tej knižke si mal akú hodnosť? Tam som mal Dexman, pomocný lodník. To je prvá, čo dostane človek, keď ide na loď pracovať a ešte nemá žiaden prax. Tak som začal svoju kariéru ako Dexman, ako pomocný lodník. Musel som odplávať tedy, tuším, 360 dní, alebo jak to bolo? A pritom si ma informoval, že budete mať akadémiu a hneď som sa prihlásil, lebo to je super vec, že pri tom, že robím prax na lodi, pritom môžem študovať a získať tie hodnosti rýchlejšie ako normálne. No ty si možno vnímal na začiatku, lebo to si teraz vlastne povedal, že nejaký ten tvoj známy ti dal na mňa kontakt, že nejaká teda práca je, ale od marca 2023 sú v účinnosti nejaká nová legislatíva. Tak ty si to možno na začiatku vnímal ako nejaké sťaženie. Že to, čo bolo niekedy, bolo ľahšie a teraz je všetko ponovom, takže to je ťažšie. Áno, a nikto o tom nemá žiadne informácie. Ale vo finále pre teba je to lepšie. Keby tá legislatívna zmena nebola a že by aj teraz sme vychádzali iba z toho, čo bolo aj v minulosti, tak ty by si teraz nemohol robiť to, čo robíš teraz. To znamená ten výcvik za 360 dní lodník, OK, teraz si lodník za 90 dní. Vieš, takže človek si možno aj povie, že od toho marca 23, odkedy to je v účinnosti, tá legislatívna zmena, že je to horšie, lebo sú tam viacej skúšok, viacej teórie a tak ďalej a ľudia o tom nevedia. Ale vo finále, keď sa to ľudia dozvedia, že o čom vlastne tá legislatíva je a keď si sa ty aj o tom dozvedel, tak je to pre teba lepšie. Áno, ale tam bolo to, že to informovanosť nebola ešte. No však to je aj jeden z dôvodov, prečo robíme tento podcast. Aby sme informovali širokú verejnosť ľudí o možnosti pracovať, vzdelávať sa a o kombinácii práce a vzdelania. Partnerom československého podcastu Na jednej lodi je TMLG Academy a časopis Vodní cesty a plavba. Ďakujeme našim partnerom za to, že môžeme tento podcast realizovať
a že môžeme širokej verejnosti priblížiť oblasť vnútrozemskej lodnej dopravy bezplatne od teraz až navždy. Když ty jsi mluvil o tom, že si dlouhou dobu vlastně kolem té vodní dopravy kroužil, že si vlastně dělal všechno, jenom ne tu lodní dopravu a přitom si říkal, že jsi z Komárna, tak v kolika ti letech si začal vlastně kariéru na lodi? Však, jak som to spomínal, pred 3 rokmi som začal o tom informovať a vtedy som získal aj lodnú knižku a hneď na to za pár týždňov ma volal Tomáš, keď som mu im poslal papiere, že už mám lodnú knižku a tak ďalej a ponúkli mi prácu. Ono to bude, Jožko, asi presne 3 roky. To bol asi marec alebo apríl 23. V minulých dílech jsme se bavili o tom, že není nikdy pozdě začít s lodní dopravou. Tady Tomáš zmínil i doslova veterány třeba z vojenské služby, kteří zhruba ve 40 letech nastupují do kurzu a začínají dělat službu na lodi. A co v tvém případě, kolik ti bylo let, když jsi začal konečně po těch letech, kdy jsi dělal všechno jiné, jenom lodní dopravu, kolik ti bylo let? Áno, už som mal 34, takže už to bolo také na hrane. Ja som na to cítil, že na to mám a chcel som to vyskúšať každopádne. A mám z toho takový pocit, že teďka vlastně cítíš se konečně tam, že jsi na místě, kde jsi chtěl být a měl být celou dobu, když si říkáš, že to Komárna? Áno, však teraz som tak super na tom lodi, takých kolegov mám aj tu vo firme, aj na lodi, že jednoducho teraz hovorím, že by som išiel do dôchodku odtiaľto z tej lode. Jo, ale až za dlouho. Áno, takže na dlho plánujem. Hej. Lebo každý, keď ma pýta, keď sa uvidíme, stretneme sa, tak pýta, že ako na lodi, hovorím, však super, že odtiaľ to asi idem do dôchodku. A každý hovorí, že to si ešte rozmyslíš, ale keď mám taký pocit, tak mám taký pocit, no. Tak konec konců si říkal sám, že jsi vyzkoušel už mnoho zaměstnání, pracoval si taky, si v Severním Irsku. Áno, aj v Severním Irsku, aj v Anglicku. V Anglii a všude. Takže jsi měl možnost vyzkoušet všechny různé práce. Mě právě vyplývá z těch minulých dílů a z těch diskuzí ohledně akademie právě to, že ta práce na lodi, jak to říkal Tomáš, je vhodná i pro lidi, kteří ještě o tom ani neví, že to chtějí pořádně dělat. Že to je práce, jako je hrozně zajímavá a vhodná pro spoustu lidí, kteří dělají práci, které dělat třeba nechtějí, tak pak najdou to svoje místo na té lodi. Tak já bych se tě zeptal, co tě na té práci baví nejvíc. Říkal jsi kolektiv, ale co tě baví jako na práci samotný? Na práci samotný asi to, že môžem na tej lodi, co poviem, kormidlovať. Áno, pustia ma tam a zaučajú ma aj na palube, aj na komando. A tam na lodi každý má 40-ročnú prax, takže som v dobrých rukách. A majú to záujem, aby ma zaučali aj vykládka, nakladka, práca s lanami a tak ďalej. Že nebolo také, že teraz dobre, toto urob, alebo hentu urob, čo som ešte v živote lano neuviazal normálne. Tak dbali na to, aby ma naučili. Takže keď sme plávali napríklad, tak kolega dal mi úlohy, že ako uviazať lano, takto, takýmto spôsobom a tak ďalej, že so mnou starali tam na tom lodi. Takže aj s lanami tá práca, aj tá nakládka, vykládka, lebo nebolo to jednoduché. Ja, čo idem z brehu a predtým som to nerobil, tak prvé dni boli, že som nevedel, kde je predok lode. Hej, takže som si myslel, že čo tu robím ja vlastne. Ale potom počasí to išlo už samo a teraz aj to kormidlovanie, to ma strašne baví. A ještě bys mohl nám i našim divákům, posluchačům prozradit, jaký úsek který řeky pluješ? Ja som na tlačáku na Dunaji. Tlačový remorker, máme k tomu 2 tankové sekcie. Teraz momentálne chodíme z Bratislavy do Budapešti, ale v minulosti sme chodili do Srbska, do Rumunska, zo Sásolom, to je pri Budapešti. Tam sme plávali viac dní, tam som mal fakt akože príležitosť na to, aby som naučil aj s papiermi, aj tie revízie, lebo tam sú výstupné revízie z Európskej únie, keď ideme napríklad do Srbska a
naspäť tiež tie papiere a točiť a pracovať. Všetko tam bolo tam, keď sme chodili do toho Srbska. Teraz zase tam je iná výzva, keď chodíme odtiaľto z Bratislavy do Budapešti, lebo tu tiež sú také úseky na Dunaji, čo je ťažko naučiť, že ako tam ísť loďou, lebo to potrebuje prax. Musí tú rieku akože vedieť, že kde je voda, kde nie je voda, lebo aj medzi plavákmi napríklad nie je jedno, že kam prejdem určité časti toho Dunaja. Niekde napríklad pri červenom je voda, niekde pri zelenom a to všetko musí človek vedieť. Keď si pamätáš, Tome, o tomto sme sa asi v krátkosti iba v jednej predchádzajúcej časti bavili, že čo hovoria kapitáni rínsky a čo hovoria kapitáni dunajskí. Že tí, čo plávajú na Dunaji, hovoria, že Rín je oproti tomu v pohode. A tí, čo plávajú na Ríne, tak hovoria, že no, Dunaj to je v pohode a Rín je ťažší. Takže majú to naopak. No ale realita určite je taká, že Rín je ľahší na plavbu práve kvôli tomuto, čo hovorí Jožko, že je to jasne vyznačené, je tam garantovaná hĺbka a tak ďalej. Kdežto Dunaj je taký, čo vlastne presne teraz definoval Jožko, že máš tam nejakú vytýčenú trasu a teraz tie piesky a ten spodok sa tak pohybuje tými prúdmi, že teraz trošku preženiem. V pondelok 1.1. ideme proti prúdu po nejakej trajektórii, potom sa vrátime naspäť a o 2 týždne už po tej istej nemôžeme ísť. Mhm. Toto je také veľmi špecifické práve s tým Dunajom. Hlavne sledovať tú vodu, že kedy aká je vodostav, aký je vodostav, lebo pri nízkom vode ináč sa jazdí a pri vysokom vode zase ináč sa jazdí. Takže... Na začátku si mluvil o tom, že si udělal bezpečnostní kurz a začal si pracovat na lodi, že si říkal, že vlastně děláš jak praxi, tak i akademii. Tak kam si se posunul od té doby a jakou máš ambici na lodi? Tak ja som začal ako dexman pracovať na lodi. Keď som dostal lodnú knižku, tak som mohol ísť hneď na loď v pozícii dexman. Potom sa otvorila akadémia a tam, keď som sa zapisoval, tak hneď mi orazili do lodnej knižky učňa. Potom, keď som už mal učňa, tiež som musel odplávať ešte nejaké dni, aby som dostal hodnosť matróza. A teraz som pri tom, že mám hodnosť ako matróz. Chcel by som byť kormidelníkom a tam naučiť už všetky tie veci, čo ešte potrebujem. Lebo keď mám takýchto kolegov fakt na tom lodi, tak od ním sa stále učím. A chcel by som byť kapitánom. To je môj cieľ. Dobre, Jožko, trochu by som len poopravil to, čo si povedal ohľadom vzniku akadémie. Že akadémia v tom čase ešte nebola. No, akadémia bola. Tam sa získavali postupné povolenia, akreditácie na organizovanie kurzov a tak ďalej. Ty, keď si urobil základný bezpečnostný výcvik a mal si lodnú knižku európsku ako prvú s hodnosťou pomocný lodník, dexman, tak v tom čase, to znamená marec, apríl 23, ešte nebol spustený výcvikový program. Výcvikový kurz je 3-ročné štúdium. O tom sme sa bavili, Tome. V predchádzajúcej časti sme sa venovali prakticky výlučne Tomologa Academy a tam sme si povedali, že povedzme také gro, taký úplne, že hlavný program vzdelávací je práve tento výcvikový program 3-ročný, ktorý potom obsahuje v sebe všetky zvyšné kurzy. Ale to Jožko za chvíľku aj sám povie, že ktoré kurzy už absolvoval a tak ďalej. No a keď už sme mali akreditáciu na organizovanie výcvikového programu 3-ročného, tak sme teba ako dexmana, pomocného lodníka, prijali do výcvikového programu. No a pokračuj, že už čo si potom získal, akú hodnosť a kde si bol v tom momente? No keď si ma prijali do výcvikového kurzu, tak som dostal hneď hodnosť ešte ten deň, tuším, učeň. Takže keď som začal akadémiu v decembri, tak som odplával za tých 9 mesiacov minimálne 90 dní a už v septembri som mal hodnosť matróza. Už som mohol ísť na skúšky. To znamená, že si odplával 90 dní na tej lodi, na ktorej si, na tom tlačáku a v priebehu tých 9 mesiacov si chodil do školy,
Čo si mal v tej škole? Mal si jazdy na simulátore? Jazdy na simulátore a teórie, čo mi Matúš Pohuba, hlavný lektor. Matúš Pohuba, áno. Ako ho zvykneme nazývať, kapitán Pohuba. Kapitán Pohuba, lektor. Presne. Hlavný lektor. Ale zaujímavé veci, lebo aj na tých hodinách z tej teórie ja plávam my máme tankové sekcie. Takže tam viem, že ako sa zameráva a tak ďalej. Ale napríklad, keby som išiel na frak, tak tam som nevedel, že ako fungujú veci. A tieto veci aj tak musím vedieť, keď chcem robiť kapitána, nikdy neviem, že na akú loď sa dostanem. A preto je dobré, že tam nám lektor Matúš všetko povie cez tie teórie. Aby sme vedeli, ako fungujú iné lode. V priebehu týchto 9 mesiacov si spravil aj voľaké ďalšie kurzy? V rámci Etymologa Akadémie, alebo len tento jeden? Áno, musel som si urobiť najprv ADN-ku, aby som mohol vykladať tie sekcie, lebo bez ADN-ky, keď loď ide a nikto tam neostane napríklad a je tam vykladka, tak musí mať ten človek ADN, to, že môže pracovať s nebezpečnými tovarmi. Takže to som spravil ako prvý, ten ADN kurz, a potom som sa hneď prihlásil aj na rádiotelefonistu. Lebo to tiež budem potrebovať v budúcnosti, keď chcem získať hodnosť kormidelníka, tak to nedajú bez toho, aby som mal kurz rádiotelefonistu. A čím skôr je to spraviť, tým je to lepšie, podľa mňa. A v rámci ať už výcviku praxe, jak jsi jazykově vybavený? My sme na lodi všetci zo Slovenska, takže tam je slovenská posadka. Na lodi sa hovorí po slovensky, ale napríklad, keď idem vybavovať nejaké papiere, tak v Maďarsku po maďarsky, a v Srbsku, tak s tými agentmi oni väčšinou rozprávajú po anglicky, tak po anglicky sa s nimi porozprávam, že aké papiere potrebujú a tak ďalej. A učím sa aj po srbsky. Učil som sa aj po srbsky, takže už nejaké slová tam. Takže se zaměřuješ na tu jižní část Dunaje, na Rakousko nepluješ. Tam som bol len raz doteraz. Raz sme tam boli nakladať. Ináč, keď si hovoril o tom, že si na lodi, kde je kompletne slovenská posádka, to je akože veľmi výnimočné. Už som spomínal viackrát, aj som spomínal, že to budem opakovať v ďalších častiach a aj to teraz opakujem. Každému hovorím, kto príde na pohovor, že začiatky v tejto oblasti lodnej dopravy sú ťažké, respektíve začiatky v každej práci sú ťažké, ale v tejto oblasti ešte ťažšie. Ty si mal jednu, takú povedal by som, menšiu výhodu, a to je tá, že si tam mal kompletne slovenskú posádku. Ďalšia obrovská výhoda, benefit pre teba, čo si tiež spomínal, že posádka štvorčlenná, ktorá ťa chce aj učiť. Kapitán, kormidlovať, strojník ťa chce volačo naučiť ohľadne strojovne, respektíve nie volačo, ale všetko, čo vie. Chcú ti proste predať tie svoje skúsenosti a vedomosti. Takže v tomto si natrafil na perfektnú loď, perfektnú posádku, môžeš byť vďačný za toto bez debaty. No potom sú aj také prípady, ale kedy tiež hodíme toho človeka v úvodzovkách do vody a teraz, že plávaj, kedy je jazykovo vybavený tak, že má nemčinu povedzme A2, B1, také nejaké základy. A pošleme toho človeka ako povedzme učňa, ako si bol aj ty, na nejakú nemeckú loď, kde samozrejme je aj s nejakým slovenským alebo českým skúsenejším kormidelníkom, no ale je tam ten kapitán nemecký. Alebo už tam bude lodník, povedzme, z našej akadémie a už tam bude sám s tým kapitánom. No a teraz tá jazyková bariéra tam je určite nejaká, takže títo chlapci by som povedal, že to majú ešte kvázi o trochu také, že náročnejšie, že musia zmáknuť aj ten jazyk, aj povahu toho kapitána, lebo predsa len je to iné, keď ty si tam, že so 4, z toho sú 2 kolegovia na deku, 2 kolegovia ako kapitáni a ty si tam ako 5. A teraz si zober, že je tam tento učeň alebo tento lodník, učeň nie, ale lodník, sám s tým kapitánom. Teraz jazyk, teraz nejaká povaha, nie každý deň je 100% a má každý dobrú náladu. Len to som chcel povedať, že toto bola určite obrovská výhoda pre teba, že si mohol ísť na takúto loď. Ďalšia vec, ktorú je treba povedať, je tá, že si na lodi už koľko, 2 roky, 2,5? Skoro 3. Skoro 3 a stále si na tej istej. Nehovorím, že je to akože extrémne výnimočné, sú aj také prípady, ale väčšinou, aspoň na tom začiatku,
tí uční, tí lodníci, kvalifikovaní lodníci a tak ďalej, prestriedajú pár lodí furt na tej istej. Čo je na jednu stranu fajn, na druhú budeš poznať, jak si spomínal aj ty teraz, len tú tankovú loď. A nie, čo ja viem, nákladku alebo výkladku kontajnerov, nákladku alebo výkladku suchého materiálu. Naším cieľom v rámci akadémie je aj to, aby všetci tí žiaci, ktorí si prejdú od učňa až po kapitána, si prešli postupne aj nejaké iné typy plavidiel. Ty budeš úplne špecifikovaný, špecificky zameraný na tankové, čo je super svojím spôsobom, a na úsek jeden. Rakúsko, Slovensko, Maďarsko. To len tak akože ako dovietok k tomu, čo si spomínal. Partnerom československého podcastu Na jednej lodi je TMLG Academy a časopis Vodní cesty a plavba. Ďakujeme našim partnerom za to, že môžeme tento podcast realizovať a že môžeme širokej verejnosti priblížiť oblasť vnútrozemskej lodnej dopravy bezplatně od teraz až navždy. A co jinak, když jsi zmínil, mně se prostě líbí prostě Komárno, beru jako takovou určitý zrcadlově protipol českého Děčína, kdy Komárno je asi takový podobné město, kde každý má v rodině nějakého kapitána nebo lodníka nebo někoho, kdo pracoval nebo pracuje v přístavu. Jaká je tam teďka situace v Komárně s lodní dopravou a s loděnicemi? No však to je dobrá otázka, lebo tam tie lodenice už až tak nevydávajú. Už dávno som tam nevidel nejaké lode, aby robili. Raz, dvakrát za rok. Že tam uvidím loď, akože že tam sú v hale nejaké lode. Viem o tom, že pred 2 rokmi nejaké katamarány robili na Balatón, ale ináč o tom není reč, že by tam bola taká veľká práca. Každý, čo pracoval predtým tam u nás v lodenici, tak ten odišiel odtiaľ. Väčšina odišiel sem do Bratislavy, do prístavu, alebo našiel inú prácu. A pritom tam veľmi veľa, strašne veľa ľudí pracovalo predtým. A jaké je povědomí lidí, protože ty si sám říkal, že vlastně jakoby ti říkali tvoji kamarádi nebo známí, pojď pracovat na Dunaj, tak pořád jakoby tam zůstala ta tradice zachovaná. Ten sused, čo som spomínal, čo mi už od detstva hovoril, že nech idem pracovať na Dunaj, áno, ale potom tí moji kamaráti, čo už boli mladší, oni všetci už išli von do zahraničia. Už neostali na Dunaji, ale väčšina išiel na Rím. Takže by se dalo říct, že ty pokračuješ v té tradici. Ja by som tu ostal, lebo ja mám nejaký vzťah k tomu Dunaju, takže ja by som určite, keď sa dá, tak by som ostal na Dunaji. Ale tu je dôležité povedať teraz jednu vec, že ty si, Jožko, spomínal, že nejaký tvoj ujo, tiež Jožko, alebo možno aj kamaráti, alebo viacerí známi, ti hovorili už dlhší čas, že pracujú na lodiach a že vyskúšaj to aj ty. Mierim k tomu, že viacerí ti to hovorili. A teda aj k tomu, čo hovoril teraz Tom, že v Čechách je Děčín, taká meka lodníkov, a na Slovensku povedzme, že je, ale skôr by som povedal, že bolo Komárno. A teraz si zober toto, že áno, bola nejaká škola, teraz veľa, myslím, lodnícka škola na Slovensku ešte za bývalého režimu. Teraz tá škola vyprodukovala nejaké kvantum žiakov. Tá škola skončila. Tí žiaci boli hlavne, že Komárno, Bratislava, povedzme. Tá škola skončila a teraz toto, čo ty hovoríš, že kamarádi nejakí a ujovia a tak ďalej, tí to hovorili, že chod to skúsiť na tú loď, tak za pár rokov tí to už nebudú, teda nemyslím, že nebudú žiť, snad budú ešte žiť, ale už nebudú, že aktívni pracovníci v lodnej doprave. Lebo tá generácia už je preč. Preto keby sme my neprišli s tým, že vytvorenie nejakého nového študijného programu, vytvorenie akadémie, budovanie novej generácie lodníkov a kapitánov, vytvorenie nejakej siete škôl, kde sme my, Děčínska stredná škola, Žilinská univerzita, v Lohovci stredná škola, kde chceme spraviť odbor lodník, tak keby sme sa premiestnili, že od teraz, ja neviem, za 10-15 rokov, možno aj menej, povedzme, že 5 alebo 10, tak už títo kamaráti by ti to asi možno ani nehovorili, že chod skúsiť na loď, lebo už by neboli ani proste aktívni, oni lodníci. Vieš, že to povolanie, keby sme sa do toho my nevložili, by pomaly vymieralo.
Teraz tam sú ešte nejakí, ktorí ti to môžu povedať. Lebo stále ešte sú to nejaké posledné ročníky z tých škôl. Toto je celkom zásadná informácia tiež. Áno, a pomaly každý ide do dôchodku, takže ja to vidím na Dunaji hlavne, že tá posádka všade na tých lodiach 60 plus. Takže neviem, že koľko ešte chcú, alebo ako to bude, ale nie len u nás, ale všade. Na každom lodi sú takéto staršie ľudia. Tak keď oni odídu, tak ja neviem, že čo bude tuto na Dunaji, že či bude posádka, alebo také kapitáni, čo takto poznajú ten Dunaj ako oni. Len si zober ďalšiu vec, že ty hovoríš, že dôchodkový vek a odchádzajú do dôchodku. Tým pádom je teraz nejaký objem tých ľudí, tých posádok, aj kapitánov a lodníkov a tak ďalej, ale oni odchádzajú do dôchodku. A ďalší graf, keby sme si nejaký zobrali, že koľko lodí stále pribúda. Stále pribúdajú desiatky, stovky lodí ročne. Takže ľudia odchádzajú, lebo dôchodkový vek a pritom pribúdajú lode. To je úplný že nepomer. A teraz, že koľko ľudí prichádza zo škôl, alebo len tak zvonku, ktorí chcú pracovať. To možno pokrie akurát tých ľudí, ktorí odchádzajú. Ale pritom sa stále stávajú nové lode. Vieš, takže ten nedostatok, to sme sa tiež o tom bavili v niektorej z minulých častí, ten nedostatok toho kvalifikovaného lodného personálu je úplne kritický a do budúcna to bude už iba horšie. Ale abychom byli optimistický, proto tě máme tady jako hosta, abychom měli i takovou tu jiskřičku naděje, že takoví mladí muži a ženy, kteří mají zájem o obor, mají teďka možnost, jak jsme se bavili, díky nové legislativě, díky akademii, mají možnost získat to zaměstnání a vzdělání v té lodní dopravě. Protože kdyby, jak tady říkal Tomáš, kdyby se toho i on jakoby nějakým způsobem nechopil, tak by tady minimálně byl, nechci říct chaos, ale byla by v tom takový trošku, jak to říct, nebyla by v tom, jste sám říkal, že by bylo velice složité se v tom vyznat a bylo by velice obtížné i ty procesy urychlit, protože když jsme se bavili jednou z minulých dílů i o tom, že v Evropě je jenom několik málo, řekněme, akademií nebo takovýchto výcvikových programů, které umožňují, aby se v tom rychlejším procesu postupoval na té kariérním žebříčku. A to znamená z toho pomocného lodníka až na kormidelníka, na kapitána a podobně. Ta jiskřička naděje vidím právě v tom, že ta legislativa se takto upravila, že umožnila vznik třeba akademii právě a že je tady ta snaha od té nové generace, protože my jsme tady sice jako třicátníci, ale to je daleko mladší věk, než, jak jsi říkal, jsou tvoji kolegové nebo je většina posádek. Takže já to vidím jako trochu optimisticky právě v tom smyslu, jak jsme se bavili i předtím, že je možnost tohle ovlivnit a ta příležitost tady je. To je trošku apel i na naše diváky. Pokud najdeme kohokoliv nebo můžeme pozitivně motivovat kohokoliv, kdo by se o tento obor zajímal, tak práce tady je. A ten obor má určitě budoucnost, ale ten obor bude mít budoucnost, pokud budou ty lidi o to mít zájem. Takže to je tak, teď jsem se tom trošku zamotal, ale spolu to souvisí. Pokud budou lidi mít o to zájem, tak ten obor je atraktivní. Jenom jak už Tomáš taky několikrát hovořil, řada lidí ani o tom neví, že by to chtěla dělat. Ještě o tom neví, ale doufám, že se o tom dozví. Áno, to je taká, nie je ani práca, to je profesia podľa mňa, to lodníctvo. Že fakt o tom ľudia nevedia, že to existuje ešte stále u nás. Ale vedia, ale málo. Takže to informovanosť musí byť nejako. Najprv informovanosť a potom z toho, keď prídu tí ľudia aj k nám, aby sme ich naučili všetko, čo my vieme. A tá snaha tam musí byť od nás. Len z toho, čo si teraz povedal, Tome, je v podstate Jožko úplne ideálny príklad. Ale že úplne ideálny, pretože aj v minulých častiach sme sa bavili o tom, že keď my niekoho príjmeme do nášho výcvikového programu trojročného, tak my nechceme povedať to, že za 3 roky od učňa po kapitána, že za 3 roky z toho človeka vychováme hotového kapitána.
Ale je tam to ale, a to je výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, a to je práve Jožko. Lebo 99% prípadov, alebo povedzme 95 plus minus, je takých, že ten človek od učňa po kapitána si urobí v TMLG Akadémii všetky kurzy a on vyjde po 3 rokoch reálne od nás ako kapitán so všetkými patentami, certifikátmi, osvedčeniami a tak ďalej. Ale potom hovoríme, že nestačí tá prax, ktorú mal tu na simulátore, alebo tú, ktorú mal na lodi v priebehu toho štúdia, ale že potom ešte musí samozrejme sa učiť kormidlovať. Na to máme zas v rámci povedzme inej divízie našej iné lode, kde môžeme dávať kapitánov ako tretích kapitánov, potom časom ako druhých kapitánov a potom po pár rokoch ako prvého kapitána. Takže toto po tom štúdiu, po tom výcvikovom programe ešte samozrejme musí prebehnúť tá prax, aby ten človek bol ako prvý kapitán alebo ako druhý kapitán. Ale u Jožka to je trocha iné, pretože on sa veľmi snaží, alebo povedzme, že tlačí za to kormidlo čo najviac. A samozrejme z tej druhej strany, tí kapitáni, ktorých tam má, tak oni ho, ako hovoril, aj chcú učiť. To znamená, že Jožko chce byť kapitán. On vie, že vstúpil do výcvikového programu ako učeň, ale s tým, že chce byť kapitán. Preto si urobil aj ten preukaz toho radiotelefonistu. Nemusel by si ho robiť teraz v 1. ročníku, mohol by keď tak v 2. ročníku. Ale on to chce mať spravené už teraz, lebo vie, že chce byť kapitán. Takže prvý bod ten človek chce. A druhý bod, posádka, prvý, druhý kapitán, ho takisto chcú učiť kormidlovať. A keď som tu mal minulé, keď sa mýlim, Jožko, tak ma oprav teda. Nie, super, to už áno, že to nie je len tak, že získavam papiere a potom idem a som kapitán, môžem, dostanem jednu loď a idem. Tá prax tam musí byť, ale to som chcel ešte povedať, že asi možno 2 týždne naspäť, alebo 3, skôr aj 3, som tu mal Ivana, kapitána prvého z tvojej smeny a chcel prebrať nejaké veci, tak sme sa porozprávali a hovoril mi potom okrem iného to, že no Tomáš, neviem, či to víš, ale z Jožka už máte pomaly hotového kapitána. A to sa bavíme v podstate iba o relatívne krátkom čase, ktorý si tam, ale ten čas venuješ samozrejme aj práci na palube, aj práci v strojovni, ale keď máš ten voľný čas aj za tým kormidlom. A už keď toto povie prvý kapitán, že ty už teraz si v takej fáze, že už tú štreku vieš sám odkormidlovať, no tak to je perfektné. A toto je práve tá výnimka, čo potvrdzuje pravidlo. Jožko po ukončení toho výcvikového programu bude kapitán a náš plán je taký, že by sme ho potom dali hneď na pozíciu druhého kapitána. Žiadny 4., 3., neviem aký, ale hneď ako druhý kapitán. Ten příklad je skvělý právě v tom, že jak to říct, že jsi přesně takový ten dobrý materiál na to stát se tím postupně tím kapitánem. I z toho pohledu, jak jsi říkal, že si k té profesi, jo, ty lodní dopravy, nebo v té lodničiny, nebo jak to říct, že si k tomu přišel úplně jakoby postupně, jak si obkroužil všechny možné práce jinde, až si logicky došel tam, kde si už ne, že dávno měl být, ale prostě to je tak jako osudový. Môže byť, ale už keď o tomto hovoríš, tak ja som sa už predtým chcel vrátiť k tomu, že dobre, keď si hovoril na tom začiatku tú časovú os cca, že teda od malička, kde si vyrastal, aké školy a tak, takže základná, stredná, vysoká? Ty máš Vysokú som poslednú rok nedokončil, takže. A čo to bola, aká vysoká? Informatika, matematika. Takže by si byl teďka možná matematik nebo ajťák, nebo co by si dělal? Áno, ale potom som to zistil, že mi to nejde. A že to nechcem robiť. Posledný rok znamená čo? To si bol už štvrták, tretiak? Druhý rok som dokončil a na bakalára na 3. rok som sa už neprihlásil. A dôvod? To je dobrá otázka. No nebavilo ti to, si říkal, že? Áno, lebo matematiku som mal strašne rád, ale to programovanie až tak nie. Tak som sa nad tým rozmýšľal, že čo chcem z toho vlastne mať. Lebo to, že mám o tom papier, ale nikdy v tom nebudem robiť, tak to nemá žiadny zmysel. Ale hovorili ti asi doma, alebo tak, že aspoň po toho bakalára sa Áno, každý na to tlačil, tak som dal jeden pasívny pôrok a potom ešte jeden a potom sa už nedal
dokončiť. Ale ta matematika jako taková a ten vztah k tomu, že tomu rozumíš, je ti to nápomocný při tom, co děláš teďka v lodní dopravě? Skôr aj počítače asi. Počítače, áno, práca s počítačom a tak ďalej, tak to v dnešnom dobe podľa mňa nevyhnutné, lebo všade sa s tým robí. Takže jsi představitel té nové generace, který tomu výborně rozumí, těm systémům a podobně a ty vlastně za chvilku budeš učit ty starší kolegy s těma, možná budeš tomu rozumět více než ti starší kolegové těm systémům a všemu. No nie, oni už sú teraz radi, že ho tam majú, že oni už nemusia robiť s počítačom, ale že to robí Jožko za nich. Výborně, za chvilku budeš ještě přeprogramovávat. Ne? Ale to je super, lebo aj takto sa z toho učím. Že oni mi to ukážu, že čo by som mal robiť na tom počítači napríklad a ja potom z toho urobím. Ty im to ešte vylepšíš. Ale zo všetkého ja hovorím, že treba učiť, lebo aj ja som nevedel, že čo chcem byť, ako keď som skončil základnú školu napríklad. Nevedel som, že na aký odbor by som išiel na školu ďalej. Potom som na konci išiel na ekonómiu, ale skončil som v Gimply. Takže gymnázium som dokončil. Celý môj život, kým som nenašiel takúto profesiu, čo teraz robím, tak vlastne som hľadal, čo by som mohol robiť. To je důležité, že si opravdu našel nakonec tu lodní dopravu. Čo ma baví, lebo doteraz pracovať treba, hej, stále, ale nemal som takú prácu, čo ma až tak bavilo, ako tuto teraz na tom lodi. Partnerom československého podcastu Na jednej lodi je TMLG Academy a časopis Vodní cesty a plavba. Ďakujeme našim partnerom za to, že môžeme tento podcast realizovať a že môžeme širokej verejnosti priblížiť oblasť vnútrozemskej lodnej dopravy bezplatne od teraz až navždy. Co se týká lodní dopravy, tak ještě bys nám a našim divákům mohl popsat, jak bych to řekl, jak je to náročný, nebo jaký to na tebe má, jaký máš pocit právě z toho, že pracuješ hodně často venku, jak na tebe působí, řekněme, ty roční období v létě, horko, v zimě, zima. Jak to zvládáš na lodi, tyhle věci? Ty extrémy, řekněme. No, tak zaobliekať v zime musíš a v lete tak tam nemáš šancu. Musíš mať overall na sebe, takže potíš a chodíš furt len do sprchy. Len takto prežívať nejako na tom palube. No, ale zvládáš to dobře? Zvládam to dobre a není s tým problém podľa mňa. Keď človek niečo chce a niečo sa rozhodne, že toto chcem, tak podľa mňa takéto veci už ho neodrážajú od toho, aby získal svoj cieľ. Tyhle extrémy zase vyvažuje podle mě to, že seš v ty krásné přírodě na té řece, že jo? Že máš ty, jak to říct, takové ty romantické východy a západy slunce. Když jsme se bavili o tom, že trávíš hodně času na lodi, na nákladní lodi, že pluješ po Dunaji a tak by mě zajímalo, jestli patříš mezi ty, řekněme, takový fanoušky té lodní dopravy, že by si, když skončíš ten svůj turnus nebo tu svoji směnu na lodi, tak, že by si vzal třeba plachetnici nebo nafukovací lehátko, šel si ještě na Dunaj nebo si šel se vykoupat. Co zkrátka děláš v volném čase? Jak kompenzuješ tu práci na lodi? Však určite chodíme na Dunaj, mám trojročného syna, a tiež, keď tady chodia plavidla, tak ideme dole aspoň hádzať tie kamienky do Dunaju, takže my akože aj rodina máme vzťah k Dunaju. Takže tam veľa chodíme dole, ale ja väčšinou odventilujem, že idem do prírody, na turistiku. To je pre mňa akože taký, vypne mi mozog, ale idem. To mi veľa pomôže odventilovať tú prácu. Praxe a práce na lodi a volný čas třeba i na horách a tak. Na horách a pri vode, hej. Takže ta voda tě úplně nemí ani v tom volném čase. Nie. Je důležitý, že dokážeš relaxovat i u té vody, že ti to takto, jak to říct, že tomu máš ten kladný vztah i v volném čase. Ako často, Jožko, chodievaš na tieto výlety, že ako často potrebuješ tú hlavu aktuálne teraz nejak resetovať? Ja chodím na prechádzky každý druhý deň, takú minimálne 2-hodinovú prestávku okolo Komárna. Raz za mesiac, raz za 2 mesiace aj nejaké do lesa. Lebo my tam okolo Komárna nemáme tak veľmi takéto hory alebo niečo, takže tam musíme cestovať, takže to treba dopredu dohodnúť. Ale každý druhý idem na prechádzku
aby som tak rezetal, aby som tú hlavu vyčistil trošku. No a ty potrebuješ vyčistiť hlavu z pozície lodníka a zaučujúceho sa kapitána, povedzme raz alebo dvakrát za mesiac. Keď budeš na pozícii kapitána, tak to bude intenzívnejšie asi tak, že každý druhý deň prechádzka aj komárnou, aj potom vlade do lesa. Lebo tie povinnosti na pozícii kapitána už sú také, že ty si veliteľ plavidla, keď si prvý kapitán a máš na starosti všetko. Takže keď potrebuješ z pozície lodníka alebo z pozície deck personálu resetovať tú hlavu už teraz, no tak sa priprav na výrazné častejšie resetovanie z pozície kapitána. Ale to som potreboval stále síce, takže No však podľa ja ti mňa každý dohovorím. človek musí mať niečo, čo ho baví a čo to trošku od tej každodennej veci odľahčí ten mozog. A jaký máš vlastně směny na lodi? Jak často seš doma, jak často seš na lodi, případně na akademii? Ja mám 14-dňové turnusy, tak to znamená, že 2 týždne som na lodi a 2 týždne som doma. A základná je v Bratislavě? Tak teraz sme buď v Budapešti, kde nám skončí šichta. Takže v stredu sa meníme, akurát kde sme napríklad buď v Bratislave alebo v Budapešti, kde je loď, tak tam sa vymeníme. To je zajímavý právě v tom smyslu, že jsme se bavili o těch turnusech, takže ty 2 týdenní jsou asi ta nejkratší forma těch turnusů. A jak často seš na akademii? Však 2-krát do mesiacu, keď som doma, tak každý týždeň. No, ale když máš 14 dní volno, tak kolik času z toho trávíš na akademii? 2 dní. 2 dny z toho seš na akademii. No takže ti zbyde ešte spousta času na ty procházky. Áno, aj na rodinku. To je dôležité. Ono treba tu ešte povedať, že v rámci našej akadémie a výcvikového programu, ktorého súčasťou je Jožko, je tam veľa predmetov, ktoré vieme riešiť online cez EduPage a teraz nejaké videosemináre, nejaké testy a tak ďalej. A ty vlastne sem chodíš hlavne, poprvé, keď sú nejaké prezenčné prednášky, ale hlavne na ten simulátor. Na ten simulátor, áno. Dobre, ja by som sa možno ešte vrátil tiež k tomu úvodu, kedy si spomenul aj to, že dobre, hovorili ti viacerí známi, kamaráti a tak ďalej, že teda vyskúšaj ísť na tú loď. Ale aj taký zlom bolo vlastne čo? Že keď ti hovorili vyskúšaj to pod na Dunaj, čo to boli? Financie? Alebo to bol práve ten turnus? Že 2 týždne si v práci a 2 doma? Mne hlavne zaujímal ten turnus. Lebo ja akože aj v zahraničí a na kamióne, aj tam, keď som robil komárne, akože finančne som bol na tom celkom dobre. Ale to, že som furt bol v práci. Aj na kamióne, aj keď som robil v zahraničí, aj keď som robil na recepcii plus autopožičovňa, tak som furt bol v práci a nevedel som byť s rodinou. A keďže narodil syn, podľa mňa ten bol taký zlom. Narodil sa mi malý a ja som sa zistil, že ja furt len pracujem a nemám voľný čas vôbec. Potom zase mi prišiel kamarát, že no tak prečo nevyskúšaš ten loď? A vtedy mi to prišlo, že to bola asi nedeľa večer, som bol na recepcii a už som mal hlavu takto, že vyskúšaj, však on chodí na 3-týždňové turnusy, že 3 týždne si na lodi, OK, ale 3 týždne budeš doma a budeš s rodinou a robíš čo chceš vtedy, tých 3 týždňov. Tak. Ináč toto je zaujímavé, lebo veľmi často sa stáva skorej opak. Že ľudia pracujú na lodiach roky a teraz si nájdu nejakú priateľku, nejakú ženu, majú dieťa a keď sa im narodí dieťa, tak začínajú okamžite nad tým premýšľať, že nebudú 2 týždne alebo 3 týždne preč, alebo možno mesiac, ale že už chcú ísť domov, že už chcú s prácou na lodi skončiť, ale chcú sa vrátiť teda naspäť na Slovensko alebo do Čiech. Takže ty si na to išiel akože opačne, že aj tak si bol stále v práci v podstate a nebol si s rodinou a takto si 2 týždne teda od rodiny, ale potom 2 týždne, celé 2 týždne si s ňou. Rodině to vyhovuje, takhle ty 2 týdny, je to v pohodě pro všechny. Je to pro ně lepší varianta, teda, než aby si byl furt vlastně, jak říkáš, od rána do večera někde na recepci a neměl ani skoro čas, že jo? Áno, tak teraz viem to aktívne využívať ten čas, čo som doma. Že mám čas aj na seba, tak napríklad do obeda, kým je malý v škôlke, žena je v práci a tak ďalej cez týždeň, tak môžem ísť na svoje prechádzky a tak ďalej. A potom po obede
mám aj energiu, nie som taký, že musím sa ponáhľať niekde alebo také veci, že mám aj ten trpezlivosť, že ideme von s malým hrať a nemusím utekať nikde, nemusím nič vybavovať po obede vlastne. Preto si chcel do obeda prísť na podcast. Na natáčanie. Áno, lebo ideme po obede na tréning s malým. A ještě si říkal o tom odreagovávání se, že si boxoval, že? Áno, tiež som boxoval, aj malý boxuje, má 3 roky, skoro 4, ale už aj on začal boxovať, no. A dneska po obede ideme na box. Aha, tak výborně. Zavná palec hore. 2 palce hore. Takže TMLG Academy bude boxovací akademie taky. Ja, že by to bola aj Boxing Academy, no dobre, môže byť. Máte tady už boxovací pytel? Tu nemáme, No, to ale už máš druhého, nebo dalšího. Předpokládám, že pan kapitán Pohuba taky boxuje. určite. Takže to je tady taková tradice. Už by sme mohli založiť nejaký klub. Dobre, základná škola, stredná škola, to bolo to gymnázium, to bolo v Budapešti, v Maďarsku? Nie, to som chodil do Tatabáni a potom skončil som v Komárome. Takže v Maďarsku. Maďarsku, áno. Dobre, potom tá vysoká škola, 2 roky to si ukončil pred tým bakalárom. Čo potom ale? Potom si išiel hneď na kamión, si urobil vodičák na kamión a išiel si na kamión. Potom som išiel na kamión, áno. Takže vodičák si urobil, to ti platil kto ten vodičák? Však na to som mal úspory. To si ušetril? Áno, áno. Však Asi si ho kúpil, ja som hej? bol vonku aj v tom, ja medzi gymnáziu a vysokou školou, ja som nešiel hneď z gymnázia na výšku, ja som predtým išiel do Anglicka a potom do Severného Írska, aby som zarobil nejaké peniaze. Lebo aj tam som nevedel ešte presne, že čo chcem. A potom som chcel ísť na výšku. Tak som išiel na výšku. Takže z týchto ušpárovaných peniazí si potom kúpil vodičák, čo? C-čko, E-čko? Alebo... Najprv C-čko som musel spraviť a potom CE, aby som mohol najazdiť na kamióne. A potom si hneď išiel jazdiť, hej? Áno. Alebo tam bolo tiež nejaká fáza zaučania? Alebo tam to ako fungovalo? Môj otec bol kamionista, takže s ním som bol párkrát na cestu. Som s ním išiel a potom som našiel ďalšiu firmu. Nepracovali sme v jednej firme. To som našiel pre seba prácu na kamióne. Takže k práci na kamioně tě motivoval otec. Áno. Chcel som to vyskúšať. A potom som to zistil, pár rokov som to robil, akože nebolo to zle, bolo to dobre platené. 3-4 týždne vonku a týždeň doma zase, takže zase som nebol doma. Třeba tvůj syn bude taky v lodní dopravě. Budeš mít třeba pozitivní vliv zase na tvoje děti. Ja by som bol rád, keby vybral takú profesiu, keď sa mu to bude páčiť, tak určite by som ho podporoval v tom, aby išiel na túto kariéru. Dobre, a potom si do akého roku alebo akého veku života robil teda toho kamionistu? Alebo kedy si prestal s touto profesiou? Kedy som začal? V 15. Robil som to také 4 roky a potom som išiel na recepciu, potom sme robili tú autopožičovňu ešte pri tom a 23 som začal lodništinu. Takže do voľakého 2019. si robil kamionistu, 2020 až 2023 tá recepcia a potom nejaká tá autopožičovňa ešte a od marca, apríla 2023 už si v tejto oblasti lodnej dopravy. A tam vtedy nastal teda zlom, že najprv ti tie informácie hovorili teda títo známi z Komárna. Do toho teda si uvedomil, že si viacej v robote ako doma a teda padla tam informácia, že turnus 2-2 alebo 3-3 a to ťa teda presvedčilo. Áno, tam bol ten zlom. Som nad tým rozmýšľal, že keď pôjdem na loď a budem doma 2 alebo 3 týždne, tak to je pre mňa lepšie ako takto, že aj keď som doma, som unavený a keď vlastne, že ani som čas nemal, aj keď som bol doma, som bol unavený. K tomu som sa chcel práve dopatrať, že kde nastal ten zlom. Vieš, že kedy si sa dozvedel o tej lodnej doprave, to je jedna vec, ale že kde nastal v tvojom myslení ten zlom, že dobre, idem to vyskúšať. Lebo v nadväznosti na to, čo si hovoril pred chvíľou, si spomínal, že keď sa ťa pýtal Tom, že v poveternostných podmienkách nejakých zlých, dobrých, ako to zvládaš a tak ďalej, a ty si povedal, že no však keď si človek volačo zmyslí, že to dokáže, tak to dokáže, alebo volačo na ten štýl. No ale to neurobí takto každý. V tebe nastal nejaký zlom, že idem cestou, chcem byť touto cestou lodnej dopravy, chcem byť kapitán a spravím preto všetko v podstate. Ale potom sú tu aj takí, čo napríklad, povedzme, že 55 ľudí máme v prvom ročníku výcvikového programu a niektorí odpadli, čo ja viem, po 2 alebo 3 turnusoch. Niektorí aj po prvom turnusi.
zažili takéto nepríjemné počasie alebo nepríjemné správanie kapitána, posádky a tak ďalej. A po prvom turnusi, po druhom povedali, že bohužiaľ končím. Vieš, takže ja som sa touto otázkou tej časovej osy snažil dopátrať do toho momentu, že kedy ti to tak cvaklo, že chcem tu začať. A teda v kombinácii s tým, že chcem to spraviť kvôli tomuto a idem si za tým. A vydržal si to zatiaľ a za rok a pol si kapitán, takže... Áno, ale ja napríklad, keď som išiel na loď, akože som chcel byť lodníkom, tak som ešte nemal v zmysle, že bude zo mňa kapitán. To prišlo až potom, keď som prvýkrát sedel na komande a tuto pri Gabčíkove som mohol točiť trošku. A som to vyskúšal, tak vtedy som to povedal, že wow, že idem s tým loďou a ani som nevedel ísť rovno vtedy ešte. Akože, ale cítil som ten loď, že ja to ovládam a to bolo strašne dobre. A vtedy som si povedal, že no áno, asi chcem byť aj kapitánom. To je opravdu krásný příklad toho, že když to člověk jednou zkusí, tak získá lásku k těm lodím. To určite, ale ďalší príklad aj toho pre ostatných, či už našich nejakých študentov, alebo aj celkovo ľudí, ktorí pracujú na tých lodiach a sami nevedia, či chcú byť tými kapitánmi, tak nech to vyskúšajú si tam sadnúť. Vieš, a o toto aj ide, čo som spomínal, že jedna vec je tá, že keď ten kapitán, ktorý tam je, má nejaký čas, nejaký chtíč a tak ďalej učiť toho človeka, to je super, to akože bez toho to nejde. Ale ten človek, ten učeň povedzme, musí mať tiež o to veľký záujem. To znamená odrobiť si od do svoju prácu a potom tam ísť kvázi vo svojom voľne a učiť sa. A toto ty stále robíš. Tak toto je možno ako tiež taká rada, že pre ostatných možno prvý rok, ťažko povedať, rok a pol, niektorí si povedia, ja sa chcem najprv naučiť všetko na tej palube. To je úplne v pohode. Keď si pamätáš, tak sme sa o tom bavili aj my na začiatku. Musíš sa najprv naučiť všetko v rámci paluby. To znamená nákladka, výkladka, viazanie, kotvenie, navigácia, komunikácia, strojovný všetko. A potom sa budeme učiť ďalšie veci, teda kormidlovanie. A takýto by akože mal byť postup. Len keď sa už ty od začiatku učíš kormidlovať, no tak si to musel robiť vtedy, keď si urobil svoje povinnosti a potom si išiel do tej kormidelnej točiť. Áno, to tak bolo. Že vedel som, že čo mám napríklad, mal som rozdelenú tú prácu, vedel som, že dneska ma čaká toto a keď to spravím, tak môžem ísť za kapitánom na kormidelňu. Ešte keď som to začínal, tak keď bude taký úsek, čo je ľahší, tak tam ma pustí. A teraz už sme pri tom, že aj na tých ťažších úsekoch už môžem kormidlovať. No a toto si dosiahol za relatívne veľmi krátky čas. Ale ide iba o to, že ty to chceš. Vieš, tak toto by možno mohla byť taká rada pre ostatných, ktorí, jak som povedal, či už sú to žiaci u nás, alebo není sú to žiaci naši a išli len tou cestou tej praxe a získavania vyšších hodností len praxou, tak oni možno získajú za x rokov toho kormidelníka. Potom možno aj toho kapitána získajú. Ale kým sa nebudú oni za to kormidlo tlačiť a chcieť sa učiť kormidlovať, tak tí kapitáni nebudú reálne. Já to bych možná navázal, jestli by si měl pro naše diváky, pro naše příznivce našeho podcastu nějakou radu týkající se právě tady toho. Jestli bys měl pro ně nějakou radu týkající se toho lodního oboru. Jestli by to měli vyskúšať, nebo tak. Určite by som odporúčal každému, kto nad tým rozmýšľal už voľakedy, alebo má k tomu nejaký vzťah, alebo chce niečo vyskúšať, niečo nové. Aby to vyskúšal, lebo nikdy človek nevie, že čo chce, kým to nerobí a nemá s tým skúsenosti. Napríklad aj u mňa to bolo tak, že som vedel, že chcem to vyskúšať, akože byť lodníkom a potom som za tým išiel. No na to bych rád navázal a možná, jestli by si měl na závěr tohoto dílu nějaké doporučení pro případný zájemce, pro případný nějaký fanoušky té lodní dopravy, který přemýšlí o tom oboru a bojí se udělat ten první krok jako ty. Ja by som každopádne odporúčal, aby za tým išli. Teraz sú na to aj podmienky super, že všetky tie papiere môžu získať na jednom mieste. Keď má k tomu vzťah, alebo keď chce to vyskúšať, teraz podľa mňa na to je super čas, lebo chýbajú ľudia v lodnom doprave
a keď sa mu to bude páčiť a bude sa tam na to tlačiť, aby to všetko naučil, tak bude mať super kariéru. A hlavne je tu TMLG Academy. A tu pod jednou strechou sa dá všetko urobiť v TMLG Academy. Preto som ti, Jožko, hovoril, že ty si mal v podstate obrovské šťastie, že na začiatku si myslel, že mení sa legislatíva, nikto o tom nič nevie a ja som si akurát teraz musel zmysleť, že idem robiť na loď. Ale vo finále ty si mal veľké šťastie, lebo akurát. toto tu nebolo. Toto, čo vlastne my ponúkame, jak hovoril Tom, robí to jedna škola v Holandsku, jedna škola v Nemecku. Tá škola v Holandsku to robí už, ja neviem, od roku možno 98 alebo aj skorej, proste už dlhé roky. Takže toto, čo sme my tu vytvorili, my sme nevymysleli koleso. To v Holandsku už roky fungovalo. Takže ty, keby si chcel, tak aj pred rokom 23 si mal možnosť, ale iba v Holandsku. Ale pre túto našu oblasť, tento náš región, Slovensko, Česko, takéto voľačo tu nikdy nebolo. Ani keď tu bola škola lodnícka, ani keď tu je škola lodnícka v Dečíne, tak tento výcvikový program není ako stredná škola. To znamená, že ty si mal v svojej podstate šťastie, že akurát si povedal v tom marci, apríli, 3. 4. mesiac, 23, že chcem ísť pracovať na loď. Mal si šťastie, určite, lebo v priebehu 3 rokov dokážeš získať všetky certifikáty, osvedčenia, patenty a tak ďalej. Do toho máš prácu, vzdelanie, no perfektné. A aby se právě zvýšila ta informovanost a aby případně potenciální zájemci, ať už o práci v oboru nebo o informace o lodní dopravě, tak právě proto jsme i udělali tento podcast. Nebojte se napsat, tady vidíte kontakty, kam můžete napsat, kam se můžete ozvat případnými dotazy. A i v rámci tohoto podcastu můžeme některé informace tady probrat, můžeme informace doplnit. Pokud půjdete až do té fáze, že budete mít i zájem o práci v oboru, nebojte se tady kontaktovat TMLG Academy a určitě pro každého, kdo bude chtít a kdo o to má vážný zájem, se místo v lodní dopravě najde. A to ať už na Slovensku, v Maďarsku, v Rakousku, alebo po celé Európe. Presne. A ďalšia vec, ktorú si ešte spomínal, že keby tvoj syn sa rozhodoval v budúcnosti, že čo bude robiť, a že ty by si bol rád, keby išiel cestou teda vzdelávania v lodnej doprave a práce v lodnej doprave, tak je práve perfektné to, čo je pripravené. To je tá štruktúra, tá sieť vzdelávania na Slovensku a v Čechách. Lebo čo? Základná škola, urobí si ju teraz hoci kde. Kam ho dáš na základnú školu, nejak najbližšie, kde bývate, v Komárne, tak tam si ju spraví. No a potom, že kam na strednú školu, tak strednú už si môže spraviť aj na Slovensku, odbor lodník, respektíve takto. Bavili sme sa o tom už viackrát, stále je to v štádiu riešenia. Hovoril si, že syn má 3 roky, bude mať za chvíľku 4. Tak kým pôjde na strednú školu, tak už to bude zavedené. Myslím, že 100%, keď nie, tak zim záchodovú GEFu. Tak mal by byť odbor lodník aj podľa vzoru Dečínskej strednej školy aj v Lohovci. Takže môže ísť tam. Zároveň k nám do akadémie. Potom, keby chcel ísť na vysokú, môže ísť na Žilinskú univerzitu, katedru lodnej dopravy. Tam môže ísť samozrejme len, keď bude mať maturitu. Tú maturitu si tiež vie dorobiť tou nadstavbou 2-ročnou a má aj maturitu. Takže ono kvázi pre tvojho syna už to bude pripravené tak, že po základnej škole môže ísť na strednú lodnícku, zároveň do výcvikového programu TMLG Academy, potom buď priamo na loď, už ako lodník a do ďalších cca 2 rokov kapitán, kvázi takisto ako ty. Alebo, že môže ísť aj zároveň na Žilinskú univerzitu a pracovať, alebo len na tú Žilinsku. Takže akože tieto možnosti sú úplne perfektné pre bude mať viac možností. Mladého človeka a povedzme si, že problém je voľba. Presne. Že on sa musí rozhodnúť sám, čo chce. Ale bude to mať pripravené. A bude mať pripravené aj to, že po tej strednej škole si môže povedať, chcem ísť na vysokú, alebo chceme byť kapitán čo najskôr. Problém je voľba, nech si povie potom on sám. Potom už on musí rozhodnúť. Ja len cestu môžem ukázať a potom rozhodnúť. No, ty mu cestu ukážeš a ja tú cestu pripravím. Já myslím, že budeme určitě do budoucna sledovat tvoje osudy na Dunaji nebo na nákladních lodích, protože, tak jak jsme si říkali, doposud si skvělý příklad
toho, jak postupovat v tom oboru, jak postupovat v tom vzdělávání a v té praxi. Takže určitě do budoucna se s tebou rádi potkáme za rok, za dva při dalším, řekněme, interview, při dalším rozhovoru a budeme rádi sledovat tvůj další postup a tvoje třeba i nějaké další informace z praxe a bude sledovat tvůj další vývoj. No ja by som navrhoval možno ďalšie stredko, ďalšiu časť s Jožkom si dať po ukončení výcvikového programu. To znamená teraz, kedy pár mesiacov naspäť si mal lodnícku skúšku. Koľko to bolo naspäť mesiacov? Však 9. mesiac. 9. mesiac 25? V septembri. Takže od 9. mesiaca 25 potrebuješ 12 mesiacov po kvalifikovaného lodníka. Takže teraz v septembri by som to získal. Tak, potom plus ďalších 9 po kormidelníka, potom ideš na kapitánsku skúšku. Tak ja by som asi navrhoval, že po tejto kapitánskej skúške už nám tu potom ukážeš certifikáty, patenty a tak, čo všetko máš. A potom si môžeme dať ďalšie stredko. A potom zas, povedzme po nejakých 2-3 rokoch, už ako kapitán s praxou povie, že ja som tu už jednička na tej lodi a hotovo. A to bude perfektný príbeh, že začal si od nie pomocného lodníka, ale povedzme teda učňa, cez výcvik trojročný a keď si dáme potom ďalšie, už po tom výcviku, po ďalších 2-3 rokoch ďalšie stredko, tak to už ako s hotovým kapitánom v priebehu takého krátkeho času. Bol by som rád, keby som toto, keby zase ma zavoláte na stredko, ale Jožko, celé to je na tebe v podstate. Zatiaľ ideš tak, že to chceš a ideš si za tým. Keď v tom budeš pokračovať, tak určite do tých 3 rokov ten výcvikový program spravíš a budeš kapitán a po tých ďalších, povedzme 2 alebo 3, budeš už úplne hotový prvý kapitán. Budeme ti každopádně držet palce. Myslím si, že jak jsme se říkali, chceš dobrý příklad toho, jakým způsobem ten nový systém funguje, jak to vzdělávání, tak ty praxe, jak funguje vlastně ta kariéra v lodní dopravě. Vlastně, řekněme, omlazuješ a pomáháš tomu, aby ten obor doslova nevymřel, aby prostě aby ty posádky byly, aby ta lodní doprava, aby ty přístavy nestály v přístavech bez posádek, aby nějakým způsobem to fungovalo. A myslím si, že jen více takových dobrých příkladů. Jak jsem již říkal, pokud bude jakýkoliv, to vzbudí jakýkoliv zájem u dalšího z možných zájemců, jedině dobře. Ten příklad je skvělý. Dovolím si tedy tímto poděkovat za tvoji účast. Bylo to výborné, mě to mile potěšilo. Velice mě to zaujalo. Já sám říkám, kdybych nedělal to, co dělám, tak bych taky šel do lodní dopravy, taky bych to zkusil, ale někdo musí i psát časopis a někdo o tom musí informovat, takže to je zase moje práce. Konec konců i Tomáš dělal kapitána a taky teďka dělá to, co dělá, protože ne každý, taky musí na základě svých zkušeností k tomu přistoupil jinak, víš, Tome? Áno, presne. Takže já ti takhle za sebe děkuji a předávám závěrečné slovo tady Tomášovi. Jožko, ja ti tiež ďakujem za účasť v podcaste. Hádam, to nebolo až také hrozné. Počítam, že na budúce, keď sa potom stretneme potom roku a pol a potom zás na budúce, tak už to bude ešte lepšie. Ale ako celkovo to hodnotíš pozitívne, nie? Určite áno. Bolo to niečo nové, čo som vyskúšal. Nahrať taký podcast a ďakujem pekne za pozvanie. My ďakujeme, ale Jožko, rozumieš, jak som ti hovoril, že o čo vlastne ide? Ide o to, čo som povedal aj ja, aj Tom to povedal, v podstate aj ty, že aby sme čo najviac dostali do povedomia širokej verejnosti na Slovensku a v Čechách, a nielen oblasť Komárno alebo oblasť Dečín, ale celé Československo, to, že je tu táto možnosť, ktorá tu nebola. A tá možnosť je kombinácia praxe plus vzdelávania. To znamená práca plus vzdelávanie. A za relatívne krátky čas obrovský kariérny rast. To som ešte chcel povedať a teda potom už si zakývame, že dovidenia. Ty si spomínal, že 4 roky si bol na kamióne. A teda, že to bolo dobre platené, 3 týždne alebo 4 si bol preč, potom týždeň si bol doma, to bolo nič moc a tak ďalej. Ale zober si, že aký si tam mal nejaký kariérny rast. Ja. Že toto možno bol tiež ako jeden z dôvodov, lebo každý človek si nájde ten svoj dôvod, že prečo ísť na tú loď a tých argumentov je veľa.
Ty si našiel ten, že turnus 2-2, 3-3 alebo 4-4, úplne super. Ale tých argumentov tam je veľa. Jedna vec je ten turnus. Druhá vec, finančné ohodnotenie. Ale určite aj kariérny rast. My sme sa mi zdá spravili aj nejaké články na túto tému, že si zober, že si vo firme na nejakej základnej pozícii, najnižšej, a teraz za aký čas sa dokážeš vyšplhať na nejaké vyššie a vyššie pozície a tým pádom vyšší a vyšší plat. To sú roky. A nie, že roky, akože 5 rokov, 6, ale ešte viacej. Kdežto tu reálne za 3 roky ideš z tej najnižšej možnej, pomocný lodník učeň, až po kapitána v priebehu 3 rokov. Kde sa bavíme o skoku z 1100 eur na, 4000. Za 3 roky. Toto je obrovský kariérny rast. A teda, že hodnosti hore a s tými hodnosťami spojená aj mzda. Áno, to je super motivácia. Preto sme ťa pozvali, že aby sme dostali do takého povedomia širokej verejnosti túto možnosť a ty si perfektným príkladom tej možnosti, že sa chytíš tejto šance a využiješ ju a dá ti to do života. Určitě ano. Mně se to taky ten příklad velice líbí, takže já ještě jednou děkuju, protože opravdu, jak říkal Tomáš, ty nejenom, že postupuješ podle toho harmonogramu tak, jak je dán, jak jsme si o něm tady říkali několikrát, ty jdeš tomu naproti, to znamená, ty jsi schopný ty věci v rámci toho splňovat co nejdříve, v těch úplně jakoby maximálně. A takže já ti fandím, děkuji za tvůj čas a budu se těšit, že se potkáme v budoucnu při dalším interview, kdy nám sdělíš to, jak si jistě všechno úspěšně splnil a jak si spokojený na Dunaji. Dobre, na záver by som ešte chcel dodať jednu vec, ktorá je, zdá sa mi v poslednej dobe u nás, či to je Slovensko, Česko, Európa, svet, neviem, taká dosť opomíňaná, ale u nás v TMLG Group, TMLG Academy a celkovo v našich firmách, či už to je medzi našimi zamestnancami ofisovými alebo zamestnancami lodníkmi, si na tom dosť potrpíme a to je slušnosť. Ja som tým aj začal túto časť tohoto podcastu a keď som Jožka predstavoval, tak som povedal teda, že aký je, čo má na starosti a tak ďalej, a povedal som zároveň, že je veľmi slušný. Jožko, je to proste tak. Tá slušnosť je veľmi dôležitá a ono vo finále, teraz sme to veľmi celé zjednodušili a tak urýchlili. Ale keď k nám sa niekto prihlási, že chce ísť do práce a do výcvikového programu a tak ďalej, tých ľudí máme na čakačke kvantum. Akože to už je desiatky, možno 100 ľudí zo Slovenska a Česka, ktorí čakajú na to, aby sme ich mohli prijať do práce a do zamestnania. Takže je o to záujem. A my tam musíme mať tiež nejaký filter. Povedzme, že je to vek, nejaké jazykové predpoklady a tak ďalej, to ako sa snaží na tom základnom bezpečnostnom výcviku a samozrejme slušnosť. Ono je to akože vec, ktorá sa tak akože ignoruje v poslednej dobe, ale ja si na tom v rámci všetkých mojich zamestnancov dosť potrpím a jeden z dôvodov, prečo som pozval práve teba, je to, že si proste taký, aký si, prirodzený, slušný. Všetci tam máme radi tuto u nás. Dokonca aj moja snúbenica tam má veľmi rada, to je zaujímavé. Ste si voľako sadli, ale nie je to len v rámci srandy. Dobre, tuto vo filme to je ako taká malinká rodinka, alebo jak by som to nazval. Ja sem nechodím akože každý deň k vám, ale raz za mesiac určite sa zastavím. A stále akože každý s kým pracujem, alebo len si dáme nejaké slovo, alebo kávičku, tak normálne si budeme porozprávať. A toto je podľa mňa super, že to takto funguje u nás. Presne, u nás. Je to, Jožko, presne, ak si povedal, to není žiadny korporát, tá firma sa vedie tak, alebo ja uvediem tak, že sme ako jedna rodina. A ty si tam zapadol aj kvôli práve tej slušnosti. Takže za to som ti vďačný a dúfam, že to vydrží čo najviac. Aj tá slušnosť, aj tá celá povaha, určite áno, ale teda aj to z tejto stránky super. Dobre, na záver by som ti, Jožko, teda chcel ešte raz poďakovať za to, že si prišiel. Dohodli sme sa aj, že kedy prídeš najbližšie, takže máme ďalšieho hostia do ďalšej časti. To už nejaké termíny plus minus doladíme potom. Takže moc ti ďakujem, že si prišiel. Veľmi rád som s tebou podebatoval a maj sa dobre.
Také bych chtěl poděkovat a hlavně bych ti chtěl popřát hodně štěstí ve službě, hodně štěstí na lodi, ať se ti daří, ať se můžeme v budoucnu potkat, abys nám řekl, jak si úspěšně složil všechny ty další zkoušky a jak si postoupil v tom žebříčku na tu avizovanou kapitánskou pozici. Takže děkuji ti a děkuji za všem našim divákům a příznivcům, že se podívali na další díl a poslechli si další díl tohoto podcastu. Zachovejte nám prosím přízeň, podívejte se i do budoucna a sledujte postup nejenom Jožky, ale i dalších budoucích hostů, ale určitě v budoucnu sledujte právě, jakým způsobem se vyvíjí kariéra tvoje. Takže děkuji ti a v budoucnu se rádi uvidíme. Ďakujem pekne za pozvanie a ďakujem pekne aj za príležitosti, čo pre mňa si urobili, aby som mohol zúčastniť aj v tom výcvikovom kurze a aj tam na lodi, aby som mal takýto super atmosféru všade. Jožko, bolo nám potešením. Majte sa, milí diváci, poslucháči, pekný deň. Dovidenia, pekný deň.